Želáme vám príjemný dobrý večer, vážení diváci, z televízneho štúdia na Kavčích horách, kde budete spolu s 300 neplatiacimi divákmi a najmenej takým istým počtom divákov pri televízoroch sledovať finálové stretnutie pohára baletných majstrov. Baletky Bratislavského národného divadla, ktoré už roky vedie, a to je prosím v našom balete, futbale vzácnosť, zaslúžilý tréner Boris Slovák, nastúpili prakticky v nezmenenom zložení. Jedinou novou tvárou v mužstve je Zdeňka Nehodová. Tu ju máme. Ďakujeme réžii za prestrih Zdeňka Nehodová, ktorá prišla z vojenského umeleckého súboru len preto, aby mohla v Bratislave študovať na priemyselnej škole elektrotechnickej odbor slaboprúd. Naopak v zostave bude chýbať populárna Tonka Ondrušová, ktorá si pri Pas de Deux nemiestne uľavila na konto baletného majstra, dostala 3. žltú kartu a uvedomila si, že rečnenie do baletu nepatrí. Ale venujme sa už baletu, venujme sa zápasu, beží 2. minúta a 13. sekunda. Domáce baletky tancujú sprava doľava, hostujúce, predstavte si, práve naopak. Škoda, že sa nám nepodarilo dohodnúť sa s trénermi oboch mužstiev na farbe kostýmov, takže diváci pri čierno-bielých obrazovkách, a dokonca ani pri farebných, nerozoznajú prakticky nič. Domáce hráčky sa pomocou typickej českej uličky prebojovali až k pokutovému územiu. Kapitánka domáceho družstva Odeta Petrášová sa dostala až na hranicu 16. To je hráčka, ktorá si práve tu v Prahe na letenskej scéne vybojovala nesmrteľnosť. Dostala sa až k hlavnému rozhodcovi, zastavila sa. A čože to má znamenať? Ešte nikdy som nevidel, aby sa hráčka s rozhodcom takto skamarátili. Že by to bol pokus o ovplyvnenie výsledku? Také čosi sa u nás zatiaľ nestalo, ani sa stať nesmie, to nedovolíme dokonca ani na Silvestra. Dávajte prosím dobrý pozor, v tejto chvíli sa rozhodca dozvedel smerové číslo a adresu, na ktorú má poslať červenú kartu. To je prosím postranný rozhodca. To je postranný rozhodca, ktorý opustil svoje miesto pri čiare, bieha do ihriska, blíži sa k Odete Petrášovej, surovo ju chytá a odhadzuje ju. To je prosím insultácia. To je insultácia hráčky dokonca rozhodcom a za to sa všade na svete dáva nie jedna, ale niekoľko červených karát. Všimnite si Odetu Petrášovu, aká je otrasená. Je to zrejme meniskus, ale Odeta zatne zuby. Na pomoc jej pribiehajú členky družstva, ktoré sa snažia pretancovať sa do predných pozícií, ale neveľmi sa im to darí, pretože netancujú s plným nasadením a to je práve to, čo nášmu baletu už roky chýba, preto sa nevieme presadiť na medzinárodných scénach. Ale prosím pozor, solistka, výborne, individuality. Individuality nám stále chýbajú, všimnite si to tempo, všimnite si tú kľúčku doľava doprava, pirueta. Klamanie telom je perfektné, ale čo robia ostatné? Všimnite si, stoja, dívajú sa, takto sa veru v Taliansku nepresadíme, konečne sa zapojili aj ostatné hráčky, ale už je neskoro, šanca je premárnená a opäť je tu hlavný rozhodca, opäť beží za Odetou Petrášovou. Že by sa mu málilo, alebo že by ešte chcel. Hej, Odeta skáče do náručia, pozor na takéto zákroky, pretože nemôžeme sa potom čudovať, že naše baletky a tanečníci odchádzajú v takom mladom, produktívnom veku do penzie, hoci by si ešte mohli zatancovať na niektorej z vidieckých scén. Pozor, domáci tréner Boris Slovák mení taktiku na rozostavenie 4-2-4, to je domáca útočná štvorica, ktorá raz zľava, raz zprava sa pokúša vniknúť do 16. Všimnite si tú vynikajúcu techniku, to klamanie telom, to prepletanie nôžkami. Ale pozor, tréner Boris Slovák pravdepodobne chystá ešte striedanie tesne pred koncom zápasu. Áno, tu sa nám pripravuje striedajúca hráčka, škoda, že nevidíme, aké má číslo. Rozcvičuje sa, pripravuje sa. Uvidíme, či sa dozvieme, o akú hráčku vlastne ide. Tá by mala nastúpiť na záverečné minúty zápasu. Všimnime si, či má správne obutie na kopačkách. Je to v poriadku. A je to Marienka Masná. Ktorá na posledné minúty nastúpi. Ale pozor, vráťme sa na ihrisko, domáce hráčky už sa dostávajú do šance. Posledná prihrávka, strela, gól! Konečne gól! Vážení diváci, hoci
Hoci do skončenia dnešného prenosu zostáva ešte 87 minút, dostávam správu z režijného voza, že musíme ako obyčajne prenos skončiť, pretože čaká ďalší program. Výsledok sa dozviete o 3 dní v našej pravidelnej relácii Góly, body, sekundy. My sa s vami, vážení diváci, z Karčík Dvor lúčime naším populárnym heslom baletu zdar a baletkám zvlášť.